kúsok Paríža v Bratislave. Aj tak by sme mohli nazvať unikátny projekt, ktorého brány sa v našom hlavnom meste otvorili 19. septembra. Na Parížskej vysokej škole módy dostali talentovaní študenti šancu zoznámiť sa podrobne so svetom módy. A to v rámci trojročného štúdia odboru produktový manažér pre módny dizajn. I keď sa študenti v rámci predmetov venujú aj základom kresby a vlastným návrhom, módni návrhári z nich nebudú. Oni budú tí ľudia, ktorí budú stáť za módnym návrhárom. Celý ten obrovský veľký stav, ktorý tam je a o ktorom vlastne nikto z nás ako keby nevedel, ale tvorí mnohokrát tú dôležitejšiu stránku. Túto cestu si vybrala aj mladá, talentovaná študentka Petra Špaková, ktorej práca sa materskej škole vo Francúzsku páčila natoľko, že od nej získala štipendium na celé 3 roky. Svoj projekt s názvom Paríž v Bratislave postavila na rovnakých farbách v štátnych vlajkách Francúzska i Slovenska. A aj preto som vlastne použila práve tieto 3 farby, ktoré to tak trošku ešte viac ako keby spojili. Veľmi rada mám abstraktné umenie, preto na mojom takom tom logu, ktoré som potom aplikovala aj na tričko, tak môžeme vidieť skôr to abstraktné umenie. Na vysokej škole, ktorá má vo Francúzsku prívlastok profesionálna vysoká škola, prednášajú lektori so skúsenosťami s riadením rôznych svetových módnych domov, napríklad aj v samotnom Paríži. V Paríži, v meste módy, ktorého atmosféru sa snažia pretaviť do vyučovacích predmetov aj zakladatelia Vysokej školy módy v Bratislave. Paríž je výkladnou skriňou módy, to všetci vieme. Ale na rozdiel možno od iných krajín má v sebe takú tú inú eleganciu, takú tú skôr tú jednoduchosť, ktorá možno niekedy nám chýba, ale zase si myslím, že my dokážeme obohatiť takouto farebnosťou a inými vecami zase naopak Paríž. Elegancia a dôraz na jednoduchosť sa preniesli aj do oblečenia samotných študentov. Vidieť, že parížska móda a móda všeobecne sa stala pre nich nielen záujmom, ale aj životnou cestou.